Podľa toho, ako sa dnes vypovedá, alebo vypovedá aj on sám, tie trestné činy, oni páchali už od roku 93, 94, 95, takže tam už bolo veľa, veľa vražd. Naozaj do tej doby orgány činné v trestnom konaní netušili, že tak závažné trestné činy pácha nejaká organizovaná skupina na Slovensku? Určite, že orgány činné v trestnom konaní po tom, čo boli zistené tieto prípady nálezov obetí teda tých trestných činov a tak vyvíjali iniciatívu v rámci tej operatívnej činnosti určite a vykonávali dôkazy pre tie jednotlivé skutky vražd, ktoré sa stali v čase ešte predtým, v tom skoršom období, tak ako to spomínate, tak určite, že sa objasňovali, že sa vykonávali dôkazy. A tu práve chcem poznamenať, že tá situácia neumožňovala v tom čase. Tu nemôžem konštatovať, že by nebol záujem orgánov činných v trestnom konaní, ale aj legislatívna úprava rôznych inštitútov, ktorá umožňovala spoluprácu tých jednotlivých obvinených alebo svedkov. Svedkovia neboli ochotní vypovedať, ale tie úkony, ktoré bolo potrebné a ktoré mohli svojimi prostriedkami aj vyšetrovatelia potom vykonať, tak vykonali. Ale neviedlo to k vzneseniu obvinenia, pretože nebol na to dostatok dôkazov, ale naozaj nie kvôli tomu, že by nebol záujem, ale práve kvôli tomu, že jednoducho bola tam dôkazná núdza. Treba povedať ešte jednu veľmi dôležitú vec, že po zmene tých politicko-spoločenských pomerov na území Slovenskej republiky tu bolo viacero faktorov, ktoré naštartovali tento vznik toho organizovaného zločinu a že tých útokov, ak si zoberieme prehľad všetkých, to nebola len skupina Mikuláša Černáka, ale tu sa začali etablovať veľmi rýchlo a veľmi agresívnym spôsobom tieto skupiny. A polícia to v tom čase jednak nemala dostatok informácií z tohoto prostredia a tá dynamika toho vývoja, jednoducho tie orgány činné v trestnom konaní vtedy naozaj neboli sme na takúto dynamiku vývoja organizovaného zločinu pripravení. Tak legislatívne, ako aj odbornosťou v tej polícii, pretože na tento, hej? Áno, presne tak, chýbali skúsenosti. Dnes sa často v tejto súvislosti spomína to aj samotný Mikuláš Černák, aj ľudia okolo neho, že boli prepojenia či už na Slovenskú informačnú službu, na vysoko postavených policajných funkcionárov alebo politikov. Boli možno aj na vás, ako na prokurátorku, ktorá sa týmto najzávažnejším skutkom venovala, niekedy vyvíjane nejaké tlaky zo strany týchto ľudí z funkcií SIS, polície alebo politiky? Úplne zodpovedne môžem povedať. Na mňa počas celej mojej kariéry pracovnej, 40-ročnej takmer, a to musím povedať, málo kto by tomu uveril, ale je to tak, že ja som nikdy sa nedostala do situácie, že by som musela konať proti svojej vlastnej vôli na pokyn kohokoľvek a vôbec nie v takejto veci. To dnes teda s odstupom času počujete, že mali prepojenie na vysoko postavených ľudí zo Slovenskej informačnej služby. Ako to dnes vnímate? Prekvapilo vás to? Alebo ste to už tušili? Neprekvapilo ma to, pretože môj názor pri analýze tej situácie, ktorá vznikla v rokoch 1991 až vlastne pretrvávala do toho roku 2000, no veď vieme dokedy 2003, 2004 tie najmasívnejšie útoky, ale najmä tie roky od toho 93. roku, že ak ste nad tým rozmýšľali, tak muselo vás napadnúť, že jednoducho nejaké to krytie tu
muselo odniekiaľ existovať, ale ani ja a takmer nikto nevie a v tom čase už vôbec povedať. Lebo tá smelosť, ktorú oni mali pri páchaní za bieleho dňa, tých výbuchov a tých brutálnych vražd, tie hlavy na raz kvetináči odrezaná, raz na kapote, ako to bolo u Gustava Slivenského a podobne, vzbudzovali dojem, že teda títo ľudia asi o niečo keď majú takú odvahu, tak asi nejaké to krytie alebo niečo mohli mať, ale nejaké konkrétne, že by som ja teda disponovala takýmito informáciami, to určite nie. Čím to podľa vás je, že Karol Melo bol tak dlho vonku a nebol stíhaný, dnes je to Janka, Miloš Kaštan dlhé roky nebol stíhaný a boli to naozaj ľudia, ktorí pracovali na najvyšších priečkách jeho skupiny. Prečo? Tak toto vám neviem povedať. Ja vám neviem povedať, že prečo im nie je vznesené obvinenie. To musí zodpovedať niekto z orgánov činných v trestnom konaní a teda tí, ktorí vykonávajú dozor v týchto veciach, aby zmysluplne vysvetlili, že teda buď na to nie sú dôkazy, alebo zmysluplne, aby uviedli dôvody, že prečo za takéto situácie títo ľudia, ak je im to preukázané, nie sú stíhaní. Dnes sa tu dejú také veci, že policajti obvinia, prokurátorka v priebehu 24 hodín zastaví. Zažili ste vy počas praxe vašej niečo podobné a čo môže byť dôsledkom toho? Podľa medializovaných informácií došlo k zrušeniu uznesenia o vznesení obvinenia. Máte asi na mysli ten prípad. Kohuláka? Ja to poviem vo všeobecnosti, že je to enormne rýchla lehota. Naozaj neviem na základe čoho, lebo ak dostanete uznesenie o vznesení obvinenia v takto závažnej veci, musíte mať kompletný spisový materiál, musíte ho, vyšetrovateľ je vám ho povinný v lehote zákonom stanovenej doručiť a vašou povinnosťou je, ako prokurátora dozorujúceho, aby ste naozaj preštudovali celý ten spisový materiál, ktorý vám je predložený a v ktorom sa nachádzajú dôkazy, ktoré viedli vyšetrovateľa k tomu, že sa rozhodol, že na ich podklade je dôvodné vzniesť obvinenie týmto osobám. Takže mne teda vo všeobecnosti, keby to bol ktokoľvek, nie len Mikuláš Černák, ale najmä v takto závažnej trestnej veci sa mi to zdá veľmi, veľmi teda rýchle rozhodnutie, ale to by snad dozorujúca prokurátorka, pokiaľ takéto pochybnosti vznikajú, že prečo tomu tam bolo alebo teda z prokuratúry zodpovední mali zaujať stanovisko, že aké boli tie dôvody a či boli tak závažné, že bolo potrebné to, by som povedala, okamžite zrušiť to uznesenie obvinenia. Zažili ste to vy počas svojej praxe? Že... Nie. Keď už bolo lokalizované to miesto, kde sa majú tie kostrové pozostatky alebo tie ostatky tých troch tiel, teda bratov, dvoch Grolmusovcov a ešte jedného Košika. Prišiel za mnou vyšetrovateľ, ktorý, nebudem ho menovať, lebo nie je to podstatné, ale hľadal také spôsoby, že ako teda toto len predsa objasniť a nájsť tie tela a prišiel za mnou s tým, že má kvázi že nejakú takú psychotroničku akoby s vešťacími schopnosťami. No ja vám poviem pravdu, ja som príliš tvrdý realista, taký ako moc takým tým, verím, že tu existuje niečo, že majú ľudia isté danosti, ale ako nie som ten človek, ktorý s tým potom to absolútne ako skočí a berie to ako hotovú vec, že toto je tá spása v tej veci, tak som to tak s rezervou. A ja som mu vtedy povedala, že vieš, ak si myslíš, že by ti to teda pomohlo. A naozaj to miesto potom bolo veľmi ako ňou usmernené, tou osobou, že
áno, tuto to bude medzi tými dvomi stromami a tam sa naozaj aj tejto kostrové pozostatky. Ja dodnes neviem, že či to bola náhoda, ale viete, to zase sa Takže nedá. Prišla a ukázala to miesto? Ona povedala, v tomto priestore boli traja a len dvaja sa chcú ukázať a vtedy mi napadlo, bože môj, čo toto je, čo to tu rozpráva, ale naozaj tú tretiu obec sa nám nepodarilo, ale tie dve áno. Ona to teda zrejme nazývala takýmto.